Pekný dobrý deň želám všetkým poslucháčom, ale samozrejme aj divákom z nášho podcastu Lekár a imunita. Spolu so mnou je tu ako inak pán docent Laco Kužela. Lacko, ahoj. Ahoj, ahoj, krásny deň všetkým. Všetkým tešíme sa, ak ste s nami. A dnes sme k nášmu rozprávaniu pozvali skvelého človeka, ktorým je bývalý hokejista, športovec, tréner Ríško Kapuš. Ahoj, Ríško. Ahoj. Musím povedať, že chlapík, ktorý stále vyzerá veľmi dobre, stojí za hriech a možno, že je to aj vďaka správnemu stravovaniu. Čo povieš? Určite áno. Aj hýbaniu sa a všetko, čo s tým súvisí. Dáme to dnes spoločne dokopy. Dôležité je, že sa chceme rozprávať k hlavnej myšlienke a to je fermentovaná zelenina, pretože sa zistilo všeličo, čo dobre viete, že nám pán docent povie, lebo on vie všetko, čo americké veci alebo iní veci zistili. Ale skôr, ak dovolíš, tak vyspovedáme najprv trošku Ríša, pretože je to vzácne, že sedíš bez hokejky, bez výstroja, pred mikrofónom a poď s nami trošku spomínať na to, že keď si bol v tom najväčšom vrcholovom období, ako vyzerala tvoja strava a akým spôsobom sa zmenila do týchto pokojných rokov? V prvom rade sa ten úvod veľmi dobre počúval aj z tvojej strany. Bolo to príjemné. A ako vyzerala moja strava, tak musím priznať, že keď som začínal s hokejom ešte ako žiak alebo tak tú stravu nikto neriešil, čo mama pripravila, to sa zjedlo a išlo sa na zápas. Neskôr, keď som sa už dostal k seniorskému hokeju, tak musím priznať, že v tých mojich začiatkoch seniorského hokeja, keď už vlastne sa človek tým živil, tak bohužiaľ sa nedbalo tak na tú stravu, ako sa dbá teraz. Pretože veľakrát sme mali na obed veci, ktoré dneska sa mi zastavuje rozum, ako som vôbec mohol podať nejaký výkon. Dukatové buchtičky? Alebo... Dukatové buchtičky by boli ešte OK, ale tam boli dokonca vyprážené veci. Na stole sme mali veľkú misu tatárskej omáčky s bielým pečivom a tým sme sa dokrmovali. Čiže akože jedna veľká katastrofa, ale postupne, ak sa všetko vlastne vyvíjalo, aj ten šport a vedomosti o športe, sa to začalo brať trošku vážnejšie, tak vlastne väčšina chalanov si volí buď cestoviny, alebo nejaké biele meso, rybu a niečo také ľahšie. Niekto mal rád len cestoviny, niekto rybu. Zdeno Ciger, ten bol odchovaný na rybách. Ja som skôr tie cestoviny preferoval, ale hovorím, až postupom času sme sa dostali k takej tej, poviem to, pre nás normálnej strave, aby sme mohli podávať výkon, lebo dovtedy to bolo naozaj živá katastrofa a nikto to neriešil. A paradoxne dnes, keď už nešportujem, tak tým, že som aj vyštudoval FTVŠ a trošku ma to zaujímalo, tak myslím si, že sa stravujem zdravšie, ako keď som hrával. A teraz nám povie docent, či je to naozaj tak, ako si to ty myslíš, či je to zdravšie. Čo teraz preferuješ v jedálnom lístku? Je od raňajok. Áno, počkaj. No, dávaj si pozor. Čo je to veľmi pestré, pretože raňajky ja mám väčšinou, si dám jogurt, hej, pretože stávam o 6 ráno a som lenivý si niečo pripravovať. Je to moja lenivosť, čiže najjednoduchšie je mi zjesť jogurt, ale teraz už posledný rok a pol sa chodím stravovať do jednej reštaurácie nemenovanej, kde naozaj pripravujú stravu na základe, nemiešajú sa dve bielkoviny, živočíšna s rastlinou. A proste a ja som stále hovoril, že ja si neviem predstaviť chodiť jeden rok do reštaurácie, lebo a tu už chodíš rok a pol, hej, si povedal. To menučko sa zunuje a tu chodím rok a pol a ešte s tým absolútne nemám problém. Majú tam veľmi pestrý ten jedálniček, je tam vždy si z čoho vybrať a naozaj som zistil, že aj menšia porcia dokáže byť lepšia, ako sa naváľať niečo, len aby som sa zasytil. Aby som sa zasytil. A teraz hovorím, už keď človek nehráva, tak už si dávaj pozor, lebo tie kilá sa nabalujú. Jasné. Sa nabalujú a blíži sa letná sezóna, čiže treba zhodiť do plaviek, takže... Dobre, prosím ťa, nájde sa v tej pestrej strave aj fermentovaná zelenina?
Nájde. Výborne. Čo preferuješ v rámci tej fermentovanej zeleniny? Je to skôr kyslá kapusta, alebo sú to nakladané úhorky, alebo ti to je v zásade... Lebo to sú také, by som povedala, pozerám sa na docenta, to sú také dva najsilnejšie asi... No u nás jednoznačne kyslá kapusta, akože určite, ale tam Čalamáda. Ešte, keď môžeme, vonku som postrehol aj nejakú vtipnú príhodu. To sme k tomu chceli prepracovať, že teda stáva sa, že sa siahneš po fermentovanej zelenine a máš príhodu veľmi milú. Ja mám rád kyslú kapustu, napríklad aj uhorky ako doplnok stravy a čo. A tá vtipná príhoda je tak, že som si dal z tej kyslej kapusty tú šťavu a behom chvíľky som utekal ešte, že mám natrenované a vedel som rýchlo že bolo k dispozícii blízko a nebolo zamknuté. Tam, kam treba. Takže. Dobre, ale keď o tom hovoríš, tak hneď sa ťa chytím toho, Lácko, teda hneď sa toho chytím. Kvôli tomu, že hovorí sa o ľudí, ktorí majú naozaj problém, aby teda tá peristaltika sa pohla, ako sa má, že tá kyslá voda, respektíve tá voda z tej kyslej kapusty zapričiní to, že ti pomôže. Zrýchli, jasné. Je to tak, alebo... Jasné, tam len krátka vsúka, že čo sú to fermentované potraviny. V podstate fermentované potraviny sú tie, čo inými slovami robia naše mikroby v našich črevách. Lebo naše mikroby, ktoré žijú v našich črevách, robia to, že keď tam príde strava, oni rozbiehajú kvasné procesy, za ktorých pomoci potom vyrobia vitamíny, zdraviu, prospešné veci a tak ďalej. A toto isté je fermentácia. Fermentácia je viac menej založená na tom, že tá rastlina má na sebe nejaké mikroby a tie mikroby začínajú spracovávať túto potravinu. Väčšinou je to také, že mliečne, kyslé kvasenie, ktoré vytvára kyselinu mliečnú a tak ďalej. A tá potom môže byť ten hnací motor. Lebo naozaj to je aj u tých ľudí, ktorí majú tzv. Tú laktozovú intoleranciu. To znamená, že mlieko nevedia dobre spracovať. Mlieko sa dostane do nižších partí a opäť prebieha tento istý proces. Vytvorí sa táto kyselina, ktorá potom robí tú urgenciu. To, že keď je zamknuté, tak je problém. Môžem ti skočiť do remesla? Chcem sa ja niečo opýtať. Prvýkrát som počul nedávno fermentované cesto. No. A dal som cesto? Dá sa všetko pizzu z fermentované cesta. No. Bola aj chuťovo iná. Aj som necítil som takú ťažovú pojezd jedení. Čiže je to aj s cestom. Ako je ja som čakala, že prišiel som a potom aj s cestou som utekal na ten záchod, lebo znova... na cestu, utekal som znova Ale ja sa ospravedlím, tak ja ti ďakujem, pretože ja som o fermentovanom ceste nepočula. Vysvetlíme. To bude kváskové. Jasne. To sú sacharomyce z kvasinky, ktoré v podstate takisto jak prebieha proces kváskovania na chlebe, vieme urobiť aj takéto cestoviny, respektíve nie cestoviny, napríklad pizzu. A famózne na tom to je jedno, že všetci si mysleli, lebo toto už je produkt, ktorý dávame, že do rúry, do pece, čiže tepelne spracovávame. Inými slovami, okay, to znamená, tie živé mikroby, o ktorých sme pred chvíľou rozprávali, že sa vytvoria týmto procesom, zákonite zahynú. A čo je magické, sa ukázalo, že aj keď kváskujeme, oni síce zahynú, to znamená, áno, to teplo ich zahubí, ale jak tí mŕtvi kamaráti prechádzajú tým traviacím traktom a tam majú tých živých a tí živí, keď ich spoznajú, tak povedajú, se vás, aj tak proste dajú im ten pozdrav, ožijú a naozaj splanú tých pár dobrých, ktorí tam je a vedia sa pomnožiť. Inými slovami, normálne sú štúdie na to, ktoré ukázali, že kváskový chleba vedie k zlepšeniu zloženia mikrobov v črevách, ktoré následne nás odmení dobrým zdravím, ad jedna. A dva, prečo je toto dobré? Nielen presne, ak si to zadefinoval, že sa lepšie cítiš, lebo tieto potraviny robia, to sa volá, že lepší glykemický index, menej cukru ti skáče. Lebo vieš, je základný problém, nielen náš Slovako, ale po jedle to také odvalenie, že a musím si láhnuť. To je o tom, keď zješ a veľmi veľa to jedlo ti vyrobí vystrelenie cukru, organizmus teraz si povie, OK, teraz musíme, zapneme všetky motory, aby sme ten cukor stiahli, vyťahne veľa inzulínu, ten inzulín samozrejme spracuje ten cukor až do miery, že urobí tzv. Hypoglykémiu, čiže nízky cukor a to je to, že a už chcem spať. Dobre, a potom keď si dám za tým ten zákusok, tak sa vrátim dobre do toho cukru? Áno. trošku cukru, hovoríme o cukre. Toto je to, čo prečo aj kedysi tí naši predkovia mali, že chod potravín a ten cukor by mal ísť na záver. Nemôžeme ním začať, alebo respektíve proste všetko má svoje miesto, aj to, čo robili naši predkovia, proste bolo logické. K tomuto, lebo dostávam sa k veciam za toho posledného roka pol. No. Aký vplyv má po obede, teraz som pochopil tie cukre a glykemické a všetko, tam preferujú po každom obede jablko.
OK. Tam sa ukázalo, že my by sme mali začať jablkom, alebo zeleninou, alebo ovocím. Ideálnejšie je zeleninou. Prečo? Lebo ona obsahuje vlákninu a tá vláknina urobí spomalenie. To znamená, že môžem si ja navalať veľa cukru, ale keď začnem vlákninou, tak ten cukor mi nevystrelí, lebo tá vláknina urobí, že to pomalšie ide z toho žalúdka. To znamená, nemáme tieto výkyvy a tie výkyvy naozaj není to len o tom spaní. To spanie je dobre, no pre nás také, že nepríjemné, ale ukázalo sa. Niekedy príjemné. A niekedy áno, jasne, ale nesme to byť v práci alebo v prenose. Ja som sa pred chvíľou najedol, ale to chcem povedať, že ten výkyv má nevýhodu vytvoriť tzv. Chronický dietný zápal. A to je to, ktoré naozaj sa ukázalo byť, že doslova nebezpečné, lebo všetky choroby, cukrovka, náhla cievna mozgová príhoda, infarkt, na ktoré zomierame, majú spoločný základ a presne to je tento dietný zápal. Čiže keď ho chceme predísť, začať zelenina, potom ostatné, čiže šalátom, jablkom. Dobre, áno. Takže schvaľujeme to, jasné, lebo to super, je to dôležité. Ja nedávno som v dámskom klube riešila práve jablko pred spaním a zubár povedal, že nie. Takže keď tak až hodinu po jablku si umýte zuby a potom choďte spať. Ale to si dáme na budúce tému s jablkami. Jasné. Čo povedali vedci k tejto téme? Si ešte pripravený? Pár v jablku povedali to, že jablko, keď už teda otvárame všelijaké, jablko ako také je magické, že treba ho zjesť úplne celé. Prečo? Lebo aj jablko má svoj mikrobiom. Tak jak my máme mikroby v črevách, tak ono je, jak má vrstvy, tak v každej vrstve je iné zloženie mikrobov. Inými slovami, jablko ako také má, že 100 miliónov mikrobov v sebe. A keď sa zahryzávam, tak sa dostávam k iným, čiže obohacujem svoje črevo. Dobre, kým mi odpovieš na vecou, existuje aj fermentované jablko, pretože sa dáva do kyslej kapusty a ono vlastne sa, a keď ho zjem, tak tam dostávam podľa mňa neskutočné množstvo tých správnych mikrobiomov, alebo teda probiotik v danom momente, áno? Presne, úplne krásne si to povedala, lebo naozaj sa ukazuje jedno, že to, čo tu hovoríme o čom, a naozaj to celý svet už vie, že keď chceme zdravo jesť, mali by sme pridať viacej rastlinej vlákniny. To znamená presne, ak aj ty si dal tú rozmanitosť a tak ďalej, to je výborné. Ale čo teraz posledné roky sa ukázalo a vlastne opäť, keď tu zoberieme to fermentovanie, je tu s nami tisíce rokov. Však akože nikto z nás to nevymyslel. Ano. Kyslé kapusty, kimči, kombucha, to tu bolo, kefír, jogurty, to všetko tu bolo. To sú fermentované potraviny. A tieto potraviny majú v sebe to čaro, čo sa ukázalo teraz. Minulý rok prišla taká štúdia, krásne porovnávajúca skupinu ľudí, ktorí jedla vlákninu, rastlinnú vlákninu a druhých nové natrénovali. Lebo áno, je pravdou, že keď si to dáš rýchle a prvýkrát, tak môžeš mať problém. To znamená, že väčšie množstvo, či už ja touto cestou pozdravujem krstného našich detí Robka, ktorý takto prvýkrát od nás okoštoval kimči a naozaj nedobehol domov. Takže... Myslím, že odtedy už u vás nebol. Takže chodí na lačno. Že už je natrénovaný. Už chodí tam často, takže sme ho natrénovali. No. Ale to chcem povedať, čiže pomaly, ďalej zájdeme v týchto prípadoch, ale a tých ľudí teda najprv v tej prvej fáze natrénovali. A keď boli natrénovaní, tak ich podelili. Rastlina, fermenty. Do 6 fermentovaných porcií denne. Čo je dosť? To aj ja nedávam a pritom naozaj ja veľa jem fermenty. A tí, ktorí jedli do 6 fermentovaných produktov denne, mali ešte lepšie protizápalové veci. Imunitu mali lepšie nabudenú. Všetky my vieme v dnešnej dobe nielen z krvi, ale aj z toho čreva naozaj nájsť také ukazovatele, ktoré nám hovoria, že či sme protizápalovi alebo ideme do zápalu. Tak. A toto nás akože vie najviac nakopnúť protizápalovo. Dobre, Lacko, hneď sa pýtam, ty si povedal, že aj 6 je aj pre každého. Je to asi dosť, je to veľa. To znamená, ak by sme sa mali my, a zrýšam sme tu za normálnych, si teda jasne. Za trošku čo to preháňaš. Jemne. To znamená, skúsme povedať, ako by to malo vyzerať. Aby sme, ako stačí mi, keď si dám zahrsť kyslej kapusty počas dňa. Perfect. Skúsme sa tak trochu nastaviť, aby on doma mohol poučovať. Presne. Aká hrsť. Čiže veľmi jednoducho, tak ako naozaj sa ukazuje stále viac a viac, že na konci dňa by sme si mali dať 3 otázky, tak k ním by mala pribudnúť 4. Tie 3 sú, že koľko kusov ovocia som zjedol. To je ideálne, akože keď je 2 a viac, fantázia. Ale pod 2 nič sa nedeje. A
aspoň nad tým rozmýšľam. Pýtam sa sám seba. Prepáč, hneď zastavím, keď hovoríme dva, tak ja nie sú to dve čučoriedky. Ne, ne. No, nie, no, to buďme jedno jablko, alebo nejaké dve, tri jahody. Proste, aby to malo 50 gramov, 100 gramov? Takto, porcia v dnešnej dobe je definovaná od 80 do 100 gramov. Dobre, to je porcia. Tak sa hrajeme do 100 gramov. Takže ideme do 100 gramov. Ok, poďme ďalej. Čiže ovocie, otázka číslo 1. Otázka číslo 2, koľko porcií, teda týchto 100 gramových zeleniny. Tam sa ukazuje, že to by malo byť viacej, 5. Ale zase opäť, tých 5 porcií zase na celý deň není tak dramatické, ale stále vracam sa k tomu, že toto je ten ideál. Všetko pod tým už je dobre. To znamená, každá, už len začať nad tým rozmýšľať. Tá tretia vec sú celozrnné produkty. Uh-huh. To znamená presne všetko to, čo v dnešnej dobe si myslíme, že je celozrné, tak není úplne celozrné, lebo ten grahamový rožok je nafarbený a tak ďalej. Čiže aj tá rýža, treba rozmýšľať, aká rýža, ale áno, je to produkt, ktorý nám veľmi pomáha. A tá štvrtá otázka, ktorá by mala pribudnúť týmto trom, je koľko porcií fermentovaných produktov som si dal. Lebo naozaj tie dáta sú tak silné a tak dobré, že keď touto cestou, toto je tá kamera, kde mám hovoriť, tak hovorím, ľudia, nekupujte probiotika, jedzte fermentované potraviny. Dobre, ale vrátim sa k probiotikám, ktoré Ríško spomenul hneď ako prvé v rámci raňajok. Mm-hmm. Nie je jogurt ako jogurt, jasne. Je tam to probiotikum. Povedal si sám, že aj jogurt je teda fermentovanou potravinou. Mm-hmm. To znamená, je to už tá moja jedna dávka za deň, ale lebo mám k tomu ešte prihodiť aj tú kyslú kapustu. To nemusíme. Jak boli tvojmu behu. Áno. Jogurt a kyslú kapustu. Počkaj, v ten deň. Počkaj, jasne. Prosím vás, v ten deň. A hlavne nedávajme si tie všetky také, že nízkotučné a také, lebo to má toľko prísad. Naozaj jeden klasický bielý jogurt a B je samozrejme, čo ešte musím opraviť, ak som teda povedal, že jedzme fermenty. Áno, je skupina ľudí, ktorí s tým naozaj má problém, lebo existuje tzv. Histaminová intolerancia. Tam je to trošku zložitejšie. Ale svetlo v tuneli aj tam je. Naozaj sa to dá natrénovať. Dá sa aj fermentovaná potravina byť priateľská telu u pacienta s histaminovou intoleranciou. Myslím, že všetci traja z Bratislavy a poznáme rôzne naše trhy a jedno s druhým a vždy prichádzame a kupujeme si tzv. Teda fermentovanú. Mm. Doteraz sme to volali iba kvasená kapusta. Je rozdiel aj v tej kvasenej a kvasenej kapuste? Vieš, čo mám na mysli, že existujú aj rôzne čalamády a podobne, ktoré sa robia konzervačným spôsobom, zrejme. No, to není dobré. No, to by som chcela, aby si vysvetlil, pretože existuje obrovské množstvo potravín a zeleniny, niektoré by kaleráb, šparglu. Také veci sa, paradajky sa vlastne fermentujú, ale sú to skutočne zrejme len domáce produkty od ľudí, ktorí sa tomu venujú. Nie každý asi vieme urobiť dobrú fermentovanú zeleninu. To je číslo 1, číslo 2. Úplne jednoduchý návod. Vždy som chcela byť u teba číslo. Číslo 1. Ale ten návod je hrozne jednoduchý a to fermentovaný produkt musíte kupovať z chladu. To znamená, keď ho kupujete, že na poličke, tak není fermentované. Ono to žije. Tak. Totiž to je živá vec, ktorá, jak sme si povedali, tam vytvára mikroorganizmy, vytvára vitamíny a tak ďalej. Čiže všetko, čo vám napíše, že som fermentovaný a bude takto, tak to není fermentované. Bohužiaľ. To znamená, že je to ale konzervované. Áno. A s nejakými prísadami. Presne. A to už není ono, lebo tam všetko sa toto dobre zahubí. Čiže naozaj my potrebujeme také, že keď otvorím, my to znamená, že buble. Ono dokonca, ak si dobre spomínam, to slovo fermentácia je z latinčiny a znamená žiarenie. Čiže naozaj to bublanie, oni preto to tak nazvali, lebo to ten lebo to potom bolo, brúško vám to potom aj vybublá. Keď teda, to tiež, tak ja hovorím, aj nám tu sa dejú tie dôležité procesy a toto je dôležité v tejto potravine. Toto mi robí pivo, keď ho otvorím. Počkaj, výborné, to sme ťa chceli poprosiť, prosím ťa. Takže Ríško sa nás teraz s nami podeli, ok, lebo sme ťa ponúkli vodou a druhá otázka bola, že fajn, ale chcel by som tráviť. Hovoril o pive. Do akej miery dáš jedno pivo denne? Lebo možno, že aj to je v rámci jedálnička. Teraz idem k tomu, že koľko tých fermentovaných potravín za deň. Pivo je jasne fermentovaná je jasne. Záležitosť. Zase nechceme nikoho k ničomu nabádať. Ale to znamená... Až od 18. Až napríklad. To ďakujem. Ale keď si dáš pivo, tak je to naozaj na to trávenie zrejme. A je to dobrá cesta? Pýtam. Najprv ty povedz, koľko piva by si vedel svoju odpoveď. O, to je diskutabilné. Akože ako kedy? Není to, ako kedy ja mám. Veľmi rád si dám pivo po obede alebo po večeri dobrej. Niekedy si dám pivo aj len tak. V lete mám rád pivo, čiže nemám že nejakú dávku, ktorú denne musím vypiť, ale pivo je obľúbený nápoj.
Takže okay. Je to jedna z... Vieme si povedať, akože naozaj, a začnem opäť, lekár radí. Lekár hovorí, že naozaj Svetová zdravotnícka organizácia uznala alkohol ako doslova do písmena, že karcinogén. To znamená, v preklade môže vyvolať v niektorých ľuďoch a u niektorých stavov až nádor. Ale, a tá dobrá správa, lebo vždy všetko je o množstve, o v podstate... A tak, o spôsobe života. O spôsobe života. A takisto, jak aj liek, keď dobrý liek preženeme dávku, tak už to není liek, ale jed. Čiže, a teda otázka je, existuje zdraviu prospešný alkohol? Tak ako lekár na základe vedomosti poviem, že nie, ale. A to ale je, existuje zdraviu nášmu črevnému zdraviu prospešný? Áno, existuje. Uh-huh. Lebo naozaj sa ukázalo, že určité druhy alkoholov vedia v tom dobrom slova zmysle pozbudiť tých črevných kamarátov a to medzi ne patrí víno a pivo. To sú naozaj produkty, ktoré, keď sa odsledoval ich vplyv na črevný mikrobiom, čiže na tie mikroby, tak naozaj pri striedme pitie je definované pre muža dva poháre denne, pre ženu jeden pohár denne. Tak nejak to má svetová. A keď žena nepije, môže to dopiť ten... Toto sa musím opýtať. Ja som sa chcela práve, Ivo, páči sa mi tvoja otázka, že ja som sa zase chcela, inak keď žena je väčšia ako ten muž, tak je to stále... Tak, v tom prípade sa mení. Sa to mení. Vidím, že toto by sa... Táto beba, to by sa vám veľmi pozdávalo. Ja dúfam, že toto bude pozerať aj moja žena. Pozdravujeme toto cestou. Pozdravujeme ťa. Aj Martinku, samozrejme, keďže som sa na chvíľu stala tvojim číslom 1. Poďme ešte trošku k iným nápojom, pretože hovoríme o nápoji, ktorý je naozaj zdraviu prospešný, ale samozrejme s určitou svojou limitáciou, treba si na seba dávať pozor. Každý asi vie, ale sú ešte aj iné fermentované nápoje. Jasné, kombucha. Fantázia. Akože to je úplne kefír. Nenapadla žinčica. Žinčica to tiež, jasné. To sú tie veci, ktoré naozaj akože sú vynikajúce, pomáhajú a zabudli sme na ne. Zabudli, úplne zbytočne. Koho poznám a dá si napríklad žinčicu, alebo možno teda kefír, tak naozaj mu to tak trochu viac, alebo rýchlejšie rozbeha ten... Na úvod. Ale keď si natrenuje sa... Chcel som povedať, že u mňa by to bol už bol záver. Ide o to, že aj to ťa poprosím, že ak teda začneme siahať po fermentovaných potravinách, o ktorých dnes hovoríme, tak aký nejaký taký možno časový limit alebo časové obdobie máme očakávať, že si to črevo zvykne na to, že mu pridávame, lebo určite tie prvé dni budú, že budeme teda behať tam, kde teda každý z nás musí behať, možno rýchlejšie, čo je správne. Povedal si sám, že je to správne, ale mám na mysli to, že či to črevo nemôžem, syndrom dráždivého čreva, či ja ho nevydráždim napríklad fermentovanou zeleninou. Vieš, aby sme ešte aj to vysvetlili, aký je ten postup. Jasne, pochopil som. Super je na tom, že, a to je dobrá správa, to dráždivé črevo, teraz začnem tým koncom, že naozaj máme správy z pohľadu opäť vedci, ale len americký, potvrdili, že nielen kváskový chleba, ale aj fermentované produkty typu, normálne boli robené štúdie kyslá kapusta pacienti s dráždivým črevom. Akože naozaj tí ľudia, ktorí sa boja takúto potravinu si dať, zrazu zistili, keď si ju pridali do jedálnička, že sa im zmiernili príznaky, čiže paradoxne menej hnačkovali, menej bolesti brucha mali. Čiže netreba sa niektorých vecí báť a tam teda prichádzam na tú odpoveď, že ako na to. Američania tomu hovoria, že low and slow, že naozaj malá dávka pomaly. Není kam sa ponáhľať. My trénujeme tak, jak ty si tiež zo dňa na deň nenatrénoval, že bol si úplne najlepší na ihrisku. To trvalo roky, to je jasné. Talent je jedna vec, to je farada, ale druhá vec je presne tá drina, tá deň. A tá dennodenná drina, to nepríde, že takto. Proste to nepreskočíme. Vieš čo, teraz na teba, ak dovolíš, upriamime zase pozornosť, lebo ty si aj tréner a vlastne sme zostali z toho tvojho, poviem, alebo vášho, vašej generácie. Aj s Deno o tom hovoril Chára, aj Bráňo Stankovič, keď to bolo, že vlastne naozaj za socíku, ak to tak môžem povedať, sa vôbec neriešila nejaká strava pre športovcov až tie posledné roky. Máš teraz dohľad a mal si aj nad mladšími hokejistami a tak ďalej. Vyzerá to určite inak ako za tvojich čias, ale mám teraz útočím alebo mierim k tomu, že máš pocit, že tá strava, ktorá je v súčasnosti u tých mladých športovcov podávaná, je skutočne pre nich takým prínosom, že tie výkony sú lepšie, kvalitnejšie, rýchlejšie, sú zdatnejší? Tej strave, k čomu sme my mali prístup ako kvázi tréner, alebo čo samozrejme po zápase sme objednávali niečo ľahšie a to, ale skôr je to na tých rodičoch v dnešnej dobe, pretože my nemáme vplyv dennodenne vstupovať do nejakých stravných jednotiek tých hráčov, ale mne sa páči, bohužiaľ som sa
toho dožil iba raz, že sa spravil také pre všetkých rodičov vekových kategórií od mladších žiaci až po doraz alebo juniorku sa spravilo také sedenie, kde prišli prednášať odborníci a rozprávali o tom a už bolo na tom, čo si z toho rodič zobere, pretože ja som nenávidel, keď som išiel na tréning a videl som, jak chlapec ide s veľkou bagetou zapečenou a s nejakým nápojom. Ale človek im to nemôže vyčítať pri dnešnom štýle rodičia v robote. On zo školy uteká na tréning a bohužiaľ u nás nie sú také možnosti, že by sme mali ako klub svoju jedáleň, kde by tí chlapci mali tú stravu, ktorú majú mať. Čiže je to viac menej momentálne u tej mládeže, je to na tých rodičoch, ako sa postarajú. No, lebo vieš, ty si sám povedal, že vlastne rok a pol navštevuješ reštauráciu, alebo dávaš si voziť jedlo, alebo jednoducho si spoznal výborný spôsob, ako sa prestravovať. Rozmanito. A veľmi rozmanito, to ma veľmi prekvapilo v dobrom, lebo my, čo počúvame docenta Kuželu, už vieme, že polovička nášho taniera má byť meso a niečo možno, ale tá druhá polovica... Ovocia, zelenina, polovica. Teraz som išla povedať celé polovice a zelenina a tam kúsok mäska. A my napríklad, čo nejeme sachary, tak my si dáme 3/4 zeleniny. Ono je to niekedy otravné, ale dá sa. To znamená, že mne sa páči ten tvoj spôsob života, že si vlastne aj cítiš na sebe, že to ide a že vlastne je to také rozmanité, ale ako Lácko povedal hneď v úvode, bez pohybu by si takto dobre nevyzeral. Takže ešte sa poďme trošku baviť o tom, ako sa hýbeš a kde sa hýbeš. Teraz mám na mysli športové aktivity. Ostatné si nechaj pre seba. Keď som skončil aktívnu kariéru, tak som mal toho pohybu plné zuby, tak tam som to trošku tak nejak ustál. Potom prišlo obdobie, kedy sme sa dali dokopy partia bývalých hráčov, čo sme ju skončili a dvakrát týždeň sme si chodili po hodinke zahrať hokej, to, čo nám bolo blízke a to, čo nás bavilo. Potom na nejaký spoločný obedík. Bohužiaľ, vďaka tomu nešťastnému covidu sa to zrušilo, pretože boli zavreté zimné štadióny a paradoxne teraz chodím na bežiaci pás, behám to, čo som neznášal ako hráč, ako športovec, tak teraz behám, alebo máme doma psa a to sú, ja ráno o 6:00 stávam, 6:30 s ním idem von, na 3/4 hodiny nejaké 3 km s ním dám a v podstate či prší, alebo je slnečno, alebo je škaredo, tak ten pes si to vyžaduje, takže ja už len s tým psom spravím 5-6 km denne. Fantázia. No, pán docent ti hneď povie, prečo je pes pre teba taký dôležitý, teda nielen pre teba, ale pre vás všetkých, ktorí máte doma nejaké zvieratko. To by sme mohli, lebo tomu chceme takisto venovať. V niektorým z našich podcastov, ale jednou vetou možno, aby sa mu ľahšie vstávalo a všetkým, ktorí chodíte s psom. Zabraňuješ si sám sebe len tým, touto prechádzkou s psom, ale že množstvu rôznych ochorení, okrem iného aj znížiš riziko depresie. Ale všetky, ako cukrovka, srdcovo-cievne, naozaj sú významne nižšie u tých, čo pravidelne chodia so psom. Stačí fakt, akože pár minút, nie až tak dlho, jak ty, to znamená 15-30 minút, to je jasné, to je paráda, to sa mi hrozne páči, ale proste naozaj to je veľmi, veľmi účinné. A pravdou je, že pes nemáš alergiu na psa zo srsti, ale keď tak z jeho slín? Toto by som klamal, neviem, doštudujem. Doštudujeme obaja a spravíme si... spravíme si o tom tému. Dobre, vráťme sa ešte teda... Dobre, je dôležité nebehať len z fermentovanej zeleniny, ale behať aj v rámci... Aj s obsom, ale aj teda v rámci životného štýlu. Ideme ešte k deťom, pretože to je vždy taká naša kategória. Ty máš troch vnukov. Áno. Áno, Krateo, Hektor a... Artur. Artur, krásne mená. Okrem iného, samozrejme, to budú určite zdatní športovci. Ale kedy môžem začať s fermentovanou zeleninou? Nie s potravinou, pretože myslím si, že... Akože strieľal, ale logika veci hovorí jedno, že naozaj čím skôr, tým lepšie. Lebo ten náš mikrobiom, teda to zloženie tých mikrobov, sa najviac formuje do 3. max 4. roku života. To znamená, vtedy to črevo sa osídluje tým, čo viac menej potom už za ten život sa až tak drapidne nemení. Čiže keď zoznámime dieťa čím skôr s takýmito produktami, tak z môjho pohľadu, ale nie som pediater a hovorím teraz len, hovorím čisto, čo mi logika veci dáva, tak si myslím, že áno, malo by to byť takto. Dobre, a poďme k tomu, my sme to nezodpovedali, o tej hrsti tej kyslej kapusty. No? My sme sa len rozprávali o tom, že rozdielme sa, ale sme to teraz mi to prišlo na om, že lebo ríšová dlanie je
väčšia ako moja, ale ide o to, že a ešte prepáč, existujú rôzne čalamády, uhorky, baranie rohy a bývajú v obchodoch, kúpieme ich aj, alebo ich dostaneme ich aj v reštauráciách. My máme pocit, že je to fermentovaná zel. Sú z tej poličky, ale počkajte, nie, budem teraz trošku sa, lebo ja som toho tiež trochu fanúšik, budem sa toho trochu zastávať, že keď si dáš nejaké bravčové koleno a k tomu si dáš v nejakej reštaurácii takéto niečo, nie je to predsa len lepšie, ako keby som si dala k tomu chlieb a slaninu? To jasné, však to vždy, keď porovnávame... Chceš si ospravedlniť to koleno. Tak trošku. Však toto tak trošku. No. Čiže áno, to je, že čo s čím porovnávame. Ja sa pýtam za aj iných divákov a poslucháčov. Nie každý je taký zdravožije, ako by dva. Nie, Ivet, pozor. Ja sa chodím stávať, ale milujem aj to koleno. Tak. A milujem aj večer si nakrájať dobrú slaninu. Čiže tak. Ja zase nie som bigotne založený, že nejako zdravá, ale ja si rád dám aj to koleno. Nedávno sme boli s kamarátmi sa lúčil jeden náš spolupracovník, odchádza preč, nás pozval do jednej reštaurácie, menovať nebudeme, dal som si fantastické rebrá, veľmi rád si dám aj takúto vec. Výborné. Ale vidíš, budem sa klamať tým, že som tam mal tie kyslé uhorky a baranie rohy. To nie je klamstvo. Pán docent, v tom nám odporúč, prosím ťa. Potrebujem jedno, že naozaj treba si užívať, to je číslo jedna. Naozaj netreba to brať, že v krči, že teraz čo jem, sledovať si, lebo vtedy to je cesta do záhuby, lebo vedie k naozaj poruchám príjmu potravy. Veľmi často sa ukázalo. Ne, naozaj, život je od toho, aby sme si ho užili, ale keďže vieme, že čo nám ho vie predlžiť, čo nám ho vie urobiť ozaj, že dobre prežité roky v zdraví, tak vieme to, že keď toto budeme robiť prevažnú časť roka, o tom, čo tu rozprávame, tak je dobre. A jednorazové prehrešky, OK. A vysvetlím to aj na príklade. Zobrali vegánov, ktorí akože naozaj, čo sa týka, keď... a to je za predpokladu, že nejedia vegan junk food, čiže naozaj nejaké tie vegánske burgery, ale jedia presne rozmanitú rastlinnú stravu, ktorá je zo zeme otrhaná, tak majú fakt jeden z najlepších mikrobiomov. Ale týmto sa ukázalo, že normálne boli ochotní vegáni v mene vedy zjesť steak. Dali steak a nič sa nestalo s tým mikrobiomom, nič. Kdežto človek, ktorý priznal, že pravidelne, to znamená, že denne je minimálne obed alebo niekedy aj obed, večera mäso, pridali mu steak, tak to bolo normálne, akože naliali olej do ohňa. Uh-huh. Čiže ale, že on mal zápalové mikroby, dal si ten jeden steak a zo zápalu bol ešte väčší zápal. Uh-huh. Čiže o tom to je, že čo robíme dlhodobo, pravidelne, jednorazové oslavy, všetko, žijme, užívajme sa. Dobre, idem ku jedálnemu lístku takého štandardného Slováka. Ráno teda jogurt, ja teda neznášam jogurt, ale obdivujem ťa za to, dobre. Potom je nejaký obed, sviečková napríklad, na smotanie s knedlo, dosť ťažké z môjho pohľadu. A potom to chcem vyvážiť, lebo si myslím, že tá fermentovaná zelenina mi to tam celkom dobre rozbeha, tak si dám, vymyslím si, misku kyslej kapusty. Je to z tvojho pohľadu stráviteľné a robím niečo pre tých svojich kamarátov vo svojom čreve? Robím určite, lebo sa naozaj ukázalo, že stačí tak málo, ako pridať 10 gramov vlákniny a keď je ešte k tomu fermentovaná, tak to vedie k takému silnému efektu, že hovoríme 10 gramov pridania stravy denne, takejto rastlinej, vedie k 11% poklesu úmrtnosti na srdcovo-cievne, nádorové ochorenia a tak ďalej. Malinký efekt, obrovský dopad. Čo na to hovoríš? Čo dobrú chuť. Pridáme kyslú kapustu teraz. Stačí? Idem na trh od Ideálne je v sobotu stará tržnica. Áno, všetkých pozývame. Áno, určite. Ale dobre, ešte sa chytíme toho, lebo všade na Slovensku máme samozrejme rôzne trhoviska. Teraz hovoríme o Bratislave. Áno, ale vyberte sa, kde to máte radi. To znamená, ak prichádzam k tete alebo bujovi, ktorý má vo veľkom súde kyslé, respektíve kvasené uhorky, kyslú kapustu alebo čalamádu, to je dobrá voľba. No, kvašaky, všetko. Jasné, dobre, jasné. Nesprávna voľba je, ak som v obchode a vidím tam v tých malých takých tých nádobách. No, menej zdravá. Áno. Ale nie je to úplný prúser. Samozrejme, že nie. Ono všetko není úplný prúser. Ono naozaj presne, krásne to tu stále definujeme dokola, že tu naozaj ľudia, keď toto povedie k tomu, že začnú rozmýšľať nad tým, čo si dám na ten tanier, či neviem trošku malú zmenu, tak jak sme si teraz povedali, malá zmena, veľký výsledok. Či neviem predsa len ten svoj zaužívaný jedálniček len trošku zmeniť a ten výsledok sa dostaví. A keď sa dostaví, potom je to na mňa. OK, tak zistil som, že sa cítim lepšie. Chcem sa cítiť ešte lepšie? Nech sa páči, pridám. Pokračuj. Jasné. Dobre, posledná otázka. Sme pred spaním, teda nie s vami dvomi, ale akože... Žijeme
prípadu. Nie, akože sme dovečerali a je to taká tá cesta, že viem, že ešte mám, čo ja viem, 2-3 hodiny ide hokej večer, alebo nejaká Liga majstrov, alebo niečo. Sadám si k televíznej obrazovke a zoberiem si miesto, niektorí používajú čipsy a iné, zoberiem si presne tú kyslú kapustu a dám si na noc tú kyslú kapustu. Neviem, či vidíš, kam mierim, ale či to nie je príliš ťažké pred spaním. A povedz mi nejaký časový teda horizont, že kedy, na to sú kedy časové, už nie. Toto už vieme, kedy už nie vieme, lebo naozaj sa ukazuje a teraz to je aj nielen výživová obec, ale všeobecne gastroenterológia ako taká, v tom má jasno. Lebo ten náš tráviaci trakt potrebujeme večer mať prázdny. Lebo vtedy on nastupí tam taká akože čata čističov a sa očistí a pripraví na ten deň, aby fungoval tak, jak má. Čiže toto naozaj sa tu deje. To znamená, čím je väčší odstup medzi posledným jedlom a spaním, tým lepšie, ale netreba sa trápiť. To znamená, ako dobrá správa je, že teraz nemusím, že 12 hodín lačný spať. Nie. Stačí tie 3 hodiny trvá tomu žalúdku, aby sa vyprázdnil. Čiže odstup medzi posledným jedlom a spaním 3 hodiny. A to je potom OK. Lebo naozaj toto sa ukazuje, že kto toto porúša, a to určite diváci budú vedieť z vlastnej skúsenosti, častejšie refluxy, častejšie problémy s opálením žahy a tak ďalej. Nehovoriac o spánku. Naozaj sa ukázalo, však sme tu mali kolegu, čo sa venuje spánku, kto je bližšie pred spaním, naozaj má horšie všetky fázy spánku. Dobre spíš? Ja dobre. Výborne. A dlho. A dlho. Tak to je dobre. Ale o 6. stále. Áno, aj preto vidíš, ale on má ten rytmus. To sme sa x-krát rozprávali. Ak máš rytmus, to je fantázia, to je úplne úžasné. Ja som rád, že v podstate ja mám na ulici kamaráta, ktorý má takisto psa, takisto a vlastne je to jednoduchšie, lebo chodíme dvaja. Jasne. A vždy si len napíšeme večer, že áno, ráno 6.30 platí a už viem, že musím stať, že všetko. A ja hovorím, že aj ľahšie sa mi potom ide do roboty na ten tréning. Po tej prechádzke sa mi ide naozaj ľahšie do roboty, ako keby som išiel potom zazvonenie budíka, stlačenie Jasne. Budíka a išiel do roboty. Takže vždy treba aj spoločnosť. Nielen to je spoločnosť, to je bez debaty. A ešte to, čo teraz si povedal, mi zasvietilo jedno, lebo naozaj sa ukázalo, že prečo aj ľahšie spíš, lebo sa ukázalo, že keď do pol hodiny ty sa vystavíš vonkajšiemu svetlu, vôbec nemusí byť slnko, len proste vyjdeš von, tak naozaj to celé telo spozná, že začal deň, naštartuje procesy, ale ono ide tiež tým nejakým 24-hodinovým cyklom, to znamená večer potom lepšie ťa vypína, čiže lepšie spíš. Takto chlapci, musím vás vypnúť, lebo už náš čas náš čas uplynul. Páčilo sa mi, keď si hovoril, že ste dvaja a že sa vám to dvom ľahšie znáša, pretože veľmi pekne ti, Ríško, my dvaja ďakujeme, že ja si bol s nami a my dvaja samozrejme sa chceme vám poďakovať, že ste nás sledovali a spoločne vám želáme zdravé trávenie.